Zjednocovateľ národných síl a predseda Národnej strany to vyjadril najlepšie. Keby prišli Rusi, nebudem strieľať do nich, ale do hlúpych Slovákov, ktorí nás do konfliktu dostali. Tento svet vám už nepatrí. Patrí nám. Však tie mŕtvoly sa nehýbu. Samozrejme, že sú to bábky a neživí ľudia. Strašne dobre jebe. Ale strašne. Dokonca na Vianoce mi dovolila, aby sme sa aj natočili. Ukrajinci, buzeranti, liberáli. Musím proti nim bojovať všetkými možnými prostriedkami. Co se to prosím tě u vás děje s tím atentátem? Nemohl bys pro nás třeba udělat investigativu? Od koho máš to info? Kamarát to počul na chodbe, keď upratoval. Každý z mojich anonymov má svoje tajomstvá. A každý z nich sa rád podelil. Bolo to najväčšia vec od čias, keď sa zistilo, že Ježiš je Slovan. Výpovede sú úplne šialené, ale úplne šialené. Piči! Budete iba tak čunieť, čo sa stane.